Začias kráľa Mateja žil jeden silný mládenec, mlynár, menom Pavol Kiniži. Každý ho obdivoval, keď silnými ramenami dvíhal ťažké vrecia, ako keby boli plnené ľahkým páperím a nie múkou. V dedine sa o ňom povrávalo, že keď na svojich potulkách lesom stretol medveďa, schmatol ho za pás a holými rukami z neho vytlačil dušu. Napriek svojej veľkej sile nebol pyšný. Bol dobrosrdečný ku každému. Obzvlášť miloval svoju starú pestúnku, Alžbetu, ktorá mu bola matkou namiesto vlastnej, o ktorú prišiel ešte ako malé dieťa. Dobrá starenka často rozprávala tento smutný príbeh. Bol si ešte malé dieťa, keď Turci zaútočili na našu dedinu. Tvoju nešťastnú matku obkľúčili. Ja sama som ledva stihla utiecť do lesa, s tebou v náručí. Z lesa sme druhý deň videli, že plieniace vojsko opustilo dedinu. Ale tvoju matku sme už našli mŕtvu v dome. Mládenec nikdy nedokázal zabudnúť na tento smutný príbeh. Počas práce mu neustále chodilo po rozume, že sa pridá ku kráľovským junákom a pomstí sa Turkom. Jedného dňa sa pred mlynom zastavila skupina poľovníkov. Matej, náš kráľ ti posiela svoj pozdrav a prosí ťa o času vína, oslovil jazdec mlynára. Starec ešte nikdy v živote nevidel kráľa a s trasúcimi sa rukami mu podával čašu. Tu je víno, môj pane, ale len takto, z mojich rúk, lebo podnos veru nemáme. Akože nemáme, prerušil ho Pavol, zobral obrovský mlynský kameň a bez akejkoľvek námahy na ňom podal kráľovi času s vínom. Hej, ozvalo sa súhlasné prekvapenie z radov junákov. Teba aj Pán Boh stvoril, aby si sa stal vojakom, pristúpil k nemu kráľ. Keď budeš niekedy v bude, vyhľadaj ma na mojom dvore. Od tohto okamihu nemal Pavol chvíľu pokoja. V hlave mal len cestu do budy. Hoci s bolavým srdcom, ale nakoniec s tým súhlasil aj starý mlynár. Rozumiem ti, synak. Veď aj ja som svojho času slúžil pod Jánom Huňadým. Na cestu sa vydal pešo. Už 7. deň kráčal krajinou. Jeho cesta práve viedla hustým tmavým lesom, keď začul zdesené výkriky. Rozbehol sa tým smerom a vidí, ako psi útočia na bezbrannú ženu, zbierajúcu raždie. V okamihu bol pri nej a schmatol 2 rozúrené psy. Už je s vami amen, veď by ste nás boli roztráli. Zachránil si mi život, ďakovala mu starenka. Z húštiny k ním v tom momente docválali polujúci páni. Zabil moje psy, ten na nič hodný darebák. Skoncujte s ním, zareval ich vodca. Ale Pavol sa nezlakol. Vykrútil zo zeme tenký mladý strom a zatočil ním okolo seba takou silou, že všetkých, ktorých trafil, aj s koňmi zvalil na zem. V tom sa z lesa vyrojila ďalšia skupina na čele so samotným kráľom, ktorý bol práve ako hosť na statku Baláža Maďara. V momente spoznal mladého mlynára. No synak, ak aj sám chceš, pridaj sa k mojim junákom. To je miesto pre takéto silné ruky a statočné srdce. Potom sa otočil k Balážovi Maďarovi. Zverujem do tvojich rúk tohto chlapca. Vychovaj z neho dobrého bojovníka. Strážnik s hustými fúzami ho previedol po nádvorí. Vojaci sa mu posmievali. Ako tento nemotorný sedliak zvládne skúšku nováčikov? Zbrojníci si na pokyn strážnika vybral postroj. Odtiaľ vyšli na dvor, kde ho už čakala ohnivá divoká kobila, ktorú Štolba ledva udržal za úzdu. Osedlaj ju, ak to dokážeš, posmievali sa mu junáci. Prekvapení však sledovali, keď ju mládenec rukou pevne objal okolo krku a divoké zviera sa mu pomaly začalo podvoľovať. Potom na ňu vyskočil a obišiel celé nádvorie. Úžasnutý Baláž Maďar sa k nemu otočil s týmito slovami. Túto kobylu ešte nikto nikdy neosedlal. Nech je teda tvoja a nech ti je verným druhom na tvojej ceste. Ako plynul čas, z mladého chlapca sa stal pripravený vojak. Tých bolo aj treba, veď zo severu český kráľ zaútočil na Mateja. Baláž Maďar sa so svojimi vojakmi tiež pridal. Bol medzi nimi aj Kiniži. Udatne a smelo bojoval. Na svojej kobyle 2 ťažkými mečmi rozdával smrť, kade chodil. Priatelia si ho ctili
Nepriatelia sa ho báli. Počas bojov sa vojsko dostalo pod Brno. Kiniži vzal nočnú stráž. Bolo ticho. V diaľke horeli ohne nepriateľov. Zrazu začul podozrivý hluk. Stoj! Kto si? Ukáž sa, ak ti je život milý. Pane môj, nestraž ma. Som obchodník. Som synom horúceho juhu. Doniesol som balzam, ktorým keď natrieš svoj meč, jeho oceľ nikdy viac nezhrdzavie. Krv nepriateľa ho udrží lesklý. Pre moju vlasť a kráľa ho nešetrím. Tvoj král si nezaslúži, aby si za neho bojoval, povedal cudzinec. Na to sa Kiniži rozzúril. Mlč a neopováž sa hanobiť Matejovo meno. A rozohnal sa proti nemu svojim mečom. Stoj, Pavol Kiniži, som Matej, uhorský král. O tvojej sile a udatnosti som už vedel. Teraz som sa presvedčil aj o tvojej vernosti. Poverím ťa ťažkou úlohou, syna. Tam, v diaľke, sú delá nepriateľa. Dostrelia ďaleko a sú presné. Zišlo by sa jedno aj uhorskému vojsku. V rannom brieždení sa vkradol do nepriateľského tábora tak blízko, že dovidel na delostrelcov. Keď jeden z nich ostal o samote, schmatol ho a hodil ho za hradby do priekopy. Potom sa chopil dela. Medzitým král v tábore zvolal poradu. Udatný človek je tento Kiniži, hodný byť vodcom. Tento jednoduchý mladík, tento sedliak, hromžili prítomní páni. On, mlynár, jednoduchý syn ľudu. Ten zachránil našu krajinu, aj pod Jánom Huňadým, kým vy ste doma len rečnili. Pri týchto slovách vstúpil do stanu Kiniži. Tu je delo král môj, a tiež delostrelec. Si udatný, Pavol Kiniži. Patríš medzi mojich vodcov. Na juhu na nás znova útočia Turci. Našu dôveru vkladáme do tvojich rúk. A aby si k tvojej vojenskej hodnosti mal aj statok, od dnešného dňa ti patrí hrad Vážoň. Král Matej sa v ňom nesklamal. Všade, kde sa zjavil so svojím hrozivým mečom, tam sprava zľava padali hlavy Turkov. Málo kedy sa uchýlil na odpočinok do Vážonského hradu. Jeden večer sa práve rozliadal z veže, keď smerom z Budy zazrel na ceste kúdol prachu. Bol to kráľov posol a doniesol správu s pečaťou kráľa Mateja. Naši špióni hlásia, že hrozný sultán Mohamed posiela svojich 12 bejov proti Sedmohradsku. Smelý vodca neváhal. Obliekol si zbroj a osedlal koňa. Horiace dediny po celom Sedmohradsku vypovedali o pustošení tureckých vojsk. Uhorské a turecké vojská sa stretli v Sedmohradsku na Chlebovom poli. Bátoriho malé uhorské vojsko sa postupne zmenšovalo proti pohanskej tureckej presile. V tom dorazil Kiniži so svojím vojskom. Jeho silný hlas prehlušil bojový hluk a dodal nové sily zroneným srdciam vojakov. Kiniži! Kričalo radostne uhorské vojsko. Kiniži! Stonali trasúci sa Turci. Kým zapadlo slnko, boisko bolo pokryté telami 30 000 Turkov. Po veľkom víťazstve nasledovala obrovská zábava. Pri vatrách sa veselo jedlo, pilo, spievalo a tancovalo. Kiniži zdvihol veľký sud, aby uhasil svoj smäd. Potom, keď bol v dobrej nálade, dal predviesť 3 tureckých väzňov. 2 vzal pod pazuchu, jedného medzi zuby a tak tancoval. V hlbokej noci bolo ďaleko vidieť plamene víťazstva. Hlásili veľký triumf, silu Pavla Kinižiho, jeho oslnivú odvahu.